Ďalšom videu. Toto video bude opäť venované stránke ženy SRO, nakoľko bola možnosť testovať kozmetiku Etany, konkrétne kolagénové sérum a jónové galvanické pero. Mne sa pošťastilo, takže sme testovali a poďte ukážem vám, čo konkrétne bolo v balíčku a aké sú výsledky tejto kozmetiky. Takže takto vyzerá balíček, krabička bola pekne zabalená, ale mne sa už ako si rozpadla, takže sa ospravedlňujem. V balíčku boli rozličné reklamné letáky. Samozrejme je tam popis, čo sa týka aj prípravkov, konkrétne, takže v tomto bolo jónové galvanické pero. Ja už mám pero rozbalené, nakoľko som ho testovala, ja som dostala striebornej farby, na stránke inak majú aj rozličné iné farebné prevedenia. Takže takto to vyzerá. Maličká praktická vec. A druhá vec bola kolagénové sérum. Takto to vyzerá, je to bezfarebná číra tekutina, bez pachu, bez vône, takže naozaj neobsahuje nič, obsahovo je to 50 ml. Samozrejme v balíčku bol aj slovenský návod, bol tam aj slovenský popis všetkého, čo sa týkalo či už séra, alebo čo sa týkalo používania galvanického pera. Galvanické pero prakticky funguje iba na jednu. Dobre, máme to, takže na jednu obyčajnú batériu funguje. Ja vám teraz na mojej ruke ukážem prakticky, ako sa nanáša sérum. Takže máte sérum, dá sa dole vrchnák. Ukážem to na ruke a stačí obyčajná jedna maličká kvapka. Takto máme sérum. Samozrejme sérum používate na tie party a na tie časti tváre, kde potrebujete napríklad zredukovať vrásky. Toto sérum vlastne zvyšuje, veľmi dobre napomáha pokožke, aby bola hydratovaná, aby bola napnutá. Ja som to používala napríklad na čelo, používala som to na vrásky pri očiach. Pero stačí iba túto trošku hore pritlačiť. Neviem, či to sa dá počuť. A prakticky nanáša sa sérum, nanáša sa kolagén. Naozaj stačí jedna jediná kvapka, pretože ako vidíte, je to dosť veľa, ešte dokonca aj na moju ruku a prakticky s perom to potom všade. Netreba sa ničoho báť, netreba to silno držať, pekne to funguje. Je to veľmi dobré z hygienického hľadiska. Nemusíte, pretože často keď si aj nanášame krémy, tak strašne veľa krému nám zostane na rukách. Aspoň ja osobne, keď si nanesiem ráno na tvár krém, tak potom si ich ešte musím utrieť, pretože ak sa dotknem oblečenia, tak bude všetko masné. Takže takto krásne si to viete naniesť. Toto 50 ml balenie podľa mňa naozaj vystačí veľmi dlho, pretože aj kebyže máte neviem koľko vrások, neviem aké naozaj už také, že veľmi viditeľné vrásky, naozaj stačí jedna kvapka a viete všade. Ja si to vždy zvyknem robiť večer, vždy si nanesiem čelo, okolo očí, okolo úst. Z prevencie dávame samozrejme aj na líca, pretože človek nikdy nevie, kde sa opäť objavia nejaké tie vrásky. A je to taká príjemná masáž, môžete to robiť kruživými pohybmi alebo podľa toho, ako je vám to dobré. Je to taká jemná rezonancia, naozaj je to príjemné. Samozrejme toto jónové galvanické pero by napríklad nemali používať ľudia, ktorí majú nejakú alergiu na kov alebo niečo. Takže tomu by ste sa určite že mali vyhnúť. Ja osobne som nespozorovala pri používaní séra žiadne také nejaké začervenania alebo niečo. Pero je naozaj výborné, je to tam masírované. Chvíľočku to trvá, samozrejme záleží to od pokožky, kto má akú pokožku, kým sa to sérum strebe. Ja som to väčšinou preto zvykla robiť večer, pretože vtedy si urobím chvíľku pre seba, nanesiem si sérum, pekne sa to masíruje. A potom ešte napríklad je aj odporúčané, že môžete použiť ešte aj váš obyčajný, či už denný alebo nočný krém, podľa toho, že kedy to sérum budete používať. Takže myslím si, že už je to celkom dobré, pokožka je hydratovaná, nie je problém. Napríklad vtedy, keď už vám začne, že naozaj je už sérum vstrebané, tak vtedy už pero nebude veľmi fungovať. Ako napríklad vidíte tu na suchej pokožke, nejde to.
To znamená, že vždy pero reaguje iba vtedy, ak cítime tú tekutinu, že ak sérum alebo nejaký krém, ja som napríklad toto pero používala aj tak, že som ním naniesla krém. Je to predsa hygienickejšie, nemusím s rukami, nemusím si vopred umyť ruky, ale pekne si ich viete s týmto perom naniesť. Takže takto, okrem toho samozrejme bol tu aj slovenský návod na použitie, aké všelijaké účinky má vlastne táto kozmetika na ich webovej stránke. Samozrejme je tam teraz aj zľava, majú 10% zľavu, ak odporúčite niekomu známemu, tak vám je poskytnutá zľava. Takže v celku ja som s kozmetikou Etanin veľmi spokojná. Očakávania, ktoré som mala, tak samozrejme ich splnila. Jednalo sa mi napríklad o zredukovanie vrások okolo očí, na čele, dajme tomu v tejto oblasti vlastne úst. Odporúčajú sérum používať jedenkrát denne. Ja som sa rozhodla, že to bude vždy večer, takže vždy večer. Očistím si svoju pokožku micellárnou vodou, potom si nanesiem sérum, chvíľu počkám a naniesiem si svoj nočný krém. Nie je potrebné prakticky veľmi dlho čakať, pretože sérum nanášate dovtedy tým galvanickým perom, kým sa nevstrebe. Ako som už spomínala, pero som začala používať aj na aplikáciu krémov, nakoľko často vlastne sa stáva to, že krém zostane na rukách, ale takto naozaj nič nestane, pretože to galvanické pero nevstrebáva do seba nič, takže všetko naozaj je aplikované na pokožku. Samozrejme viac ohľadom týchto produktov nájdete aj na ich webovej stránke, ktorú nájdete dole v infoboxe, ale samozrejme je veľmi jednoduchá webová stránka www.etanin.sk. Nájdete tam rôzne akcie, zľavy, dajú sa kúpiť rozličné kozmetické balíčky, takže viete si rovno zakúpiť niekoľko produktov spolu, ktoré viete lepšie používať. Určite, že odporúčam. Nakoľko, ako som už aj spomínala, obsahuje 50 ml, používame už približne mesiac a vidíte, koľko sa naozaj minulo. Takže čo sa týka ceny a čo sa týka trvácnosti, je to naozaj výhodné, neminie sa vám to rýchlo, nie je potrebné z toho veľa používať raz denne a výsledky sa dostavia. Čo je ešte veľmi dôležité, jedná sa o prírodnú kozmetiku, takže naozaj netreba sa ničoho báť, treba všetko vyskúšať, otestovať, samozrejme vopred, než to nanesiete na tvár, takže buď na predlakti alebo niekde, kde je citlivejšia pokožka, ale naozaj ja osobne som nespoznorovala žiadne také, že by bola napríklad začervenaná pokožka, alebo že by mi nejako reagovala na používanie galvanického pera. Takže palce hore, kozmetiku Etanin odporúčam a dúfam, že sa pustíte aj vy do toho, aby ste vyskúšali túto prírodnú kozmetiku. Ďakujem za sliadnutie a teším sa, kedy sa opäť stretneme pri ďalšom videu.